Ahojte, dobrý deň. Je to už nejaký ten čas, čo sme sa nevenovali mojej obľúbenej spoločnosti Hornbachu a dnes to určite napravíme, hlavne potom, keď sa môžete pozrieť na graf Hornbachu za posledného pol roka a vidíte tam celkom strmhlavý pád o 41%, čo by mohlo mnohých možno vystrašiť alebo teda odohnať od tejto spoločnosti, aj keď na to nie je v podstate žiaden dôvod z toho dlhodobého hľadiska. Vždy, keď v grafe nejakej spoločnosti vidíte takúto obrovský prepad, tak je to spôsobené niečím nezvyčajným, nejakou správou. A vidíme, že sa to dialo až v júni, to znamená pomerne dlho po ruskej invázii na Ukrajinu. Keď sa pozrieme na to obdobie 7.6. respektíve 13.6. a pohľadáme si na tejto pomerne staromodnej stránke Hornbachu ich novinky, tak vidíme, že presne v tomto období spoločnosť ohlasila jednu správu, ktorú tu mám preloženú, aj keď len takou kostrbatou slovenčinou cez Google Translate, aby som to nemusel všetko v hlave prekladať narýchlo. A v zásade, čo sa stalo, je to, že Hornbach vopred znížil nejaké očakávania na druhý kvartál roku 2022 pre makroekonomické výzvy. A tie ich očakávania znížené boli pomerne výrazne. EBIT, to znamená zisky pred zdanením, očakáva, že sa znížia takmer dvojcifernými číslami, to znamená 10 a viac percent by mohlo ten EBIT poklesnúť podľa predpokladov Hornbachu. No a to spôsobilo samozrejme, to bola tá hlavná príčina toho, prečo Hornbach takto výrazne vyklesal, a vidíme, že od tých čias ešte klesá naďalej o nejakých 12%, momentálne sa Hornbach predáva za necelých 69 eur. Asi vám nemusím veľmi hovoriť, že Hornbach za tieto peniaze je absolútny must have, alebo ako by som to nazval, pokiaľ chcete nejakú dobrú staromodnú európsku spoločnosť, ktorá má naozaj tie korene svoje až niekedy v 19. storočí a dodnes napriek všetkým vojnám a úskaliam prežila a vypláca pomerne štedrú dividendu, tak jasné, že za tieto peniaze Hornbach môže byť na zváženie. My sa samozrejme k oceneniu tejto spoločnosti ešte dostaneme, ale veľmi stručne, aby ste vedeli, že pri takejto cene sa bavíme o nejakom PI 5,6, čo je úplne neuveriteľne nízke. Z pohľadu financovania je to veľmi kvalitná spoločnosť s current ratio 1,68, čo je úplne fantastické. Spoločnosť nie je veľmi zadlžená, má celkovo 1,7 miliardy eur dlh, s tým, že navyšuje svoj total cash, ako si ešte ukážeme. No a o tých dividendách, keď sme sa bavili, tak momentálne to payout ratio je len na úrovni 15% a vyplácajú dividendu 3,37%, alebo teda inak povedané 2,4 eurá z každej jednej držanej akcie. Takže toľko asi k tým základným fundamentom tejto spoločnosti. Takisto si treba veľmi dobre uvedomiť, že aj Hornbach je nejakým spôsobom cyklická spoločnosť. A to je aj jeden z dôvodov, prečo Hornbach vlastne začína svoj rok 1. marca a nie 1. januára, pretože tie zimné, respektíve neskoro jesenné obdobie sú pre Hornbach obdobím takého útlmu. Samozrejme, pokiaľ je vonku zima, nefungujú záhradky, nefungujú väčšinou títo nejakí domáci majstri okolo domu, jednoducho tých vecí, ktoré by ste mohli využiť od spoločnosti Hornbach počas zimných období je menej, a preto aj tie tržby prirodzene v zimných obdobiach klesajú. Tak, ešte zo pár vecí z kalendára a už sa pustíme do samotnej kvartálnej správy. Pre akcionárov Hornbachu bude dôležité vedieť, že 29. septembra bude spoločnosť ohlasovať svoje polročné výsledky, to znamená výsledky od začiatku roka do 31. augusta, no a potom 22. decembra, až sa dozvieme výsledky 3. kvartála roku 2022. Je to, ako som už spomínal, kvôli tomu, že Hornbach má tieto svoje finančné roky posunuté, nie je to kalendárny rok. Takže to len, aby vás neprekvapilo. No a poďme teda priamo do tej poslednej kvartálnej správy, to znamená výsledky za prvý kvartál roku 2022, končiac 31. májom. A nejaký ten základný statement nám hovorí o tom, že čisté predaje sa v porovnaní s predchádzajúcim kvartálom zvýšili, a to pomerne výrazne o 8,1%, takže na prvý pohľad veľmi dobrá správa. A tržby jednoznačne fungujú, ľudia Hornbachu neprestali nakupovať, myslím si, že ani nič také v najbližšom období nehrozí. A ten posun v rámci samotného domáceho Nemecka bolo nejakých necelých 5%, teda 958 miliónov vyprodukovali Nemci. Ostatné európske krajiny už tento rozdiel dobiehajú, pretože tam bol enormný náraz o 12%, spôsobilo to možno, že aj novootvorená predania v Nitre na Slovensku, ale to samozrejme len tak na okraj. Čiže 855 miliónov vyprodukovali ostatné európske krajiny. A len pre predstavu, pre Hornbach sú tie ostatné krajiny myslené Rakúsko, Švajčiarsko, Česko, Slovensko, Rumunsko, Švédsko
a potom krajiny Beneluxu, respektíve Holandsko a Luxembursko v Belgicku zastúpenie nemajú. Takže toto je nejaké to rozloženie Hornbachu v Európe. Vráťme sa teda naspäť. To znamená, že v tržbách samozrejme žiaden problém nebol, tam sme mali celkom príjemné navýšenie. To, kde začalo byť problém, je samozrejme to, keď začneme odčítavať náklady na to, aby sme takéto tržby vyprodukovali. No a keďže tie náklady boli zvýšené, tak samozrejme aj EBIT je podstatne znížený, 148 miliónov oproti 169 miliónom, a to pochopiteľne sa odzrkadlilo aj v čistých ziskoch spoločnosti za tento kvartál. Je teda jasné, že problémom Hornbachu boli rastúce náklady, tak ako to každá jedna spoločnosť, o ktorej sa v podstate môžeme tento rok baviť. Pozrime si tu teda nejaké tie odôvodnenia. Vidíme, že teda Hornbach hlási a zvýšenie tržieb potom, ako sa robustne navýšil dopyt po ich produktoch a po zdvíhaní cien. A tu máme tu veľmi dôležitú správu, ktorá vôbec spôsobila pokles v cene Hornbachu, a to je to, že ten EBIT, teda znamená čisté zisky pred zdanením, sa očakávajú, že budú redukované dvojcifernými percentami, to znamená o 10% a viac znížené EBIT. To sú očakávania na tento kvartál, ktorý momentálne prežívame. No a k tým dôvodom, prečo vlastne k tomu dochádza, je samozrejme vysoký stupeň geopolitickej neistoty a takisto s nárastom cien a výškou inflácie. Pochopiteľne to pre Hornbach znamenalo zvýšené ceny za transport, a máme tu aj nejaké komplikovanejšie tieto transportné trasy, či už je to z Číny alebo z iných krajín. Avšak keďže Hornbach používa nejaký multi-supplier strategy, to znamená má dodávateľov z viacerých oblastí, tak pre nich to neznamenalo žiadne materiálne skrátenie alebo teda material shortage. Dôležitá vec ohľadom vojny na Ukrajine je vlastne tá, že pre Hornbach to nepredstavoval v podstate absolútne žiaden problém, pretože Hornbach nemá a nemal žiadne predajné miesta v Rusku, v Bielorusku ani na Ukrajine. Takisto nemajú žiadnych priamých dodávateľov z týchto troch krajín. Spomínajú tu potom, že majú nejakých sub dodávateľov, ktorí určite majú nejaké naviazanie aj na Rusko, Bielorusko alebo Ukrajinu, ale to nemá pre nich žiaden významný efekt. Tu áno, vidíme, že v prvom kvartáli 2022 otvorili dva nové obchody. Jeden z nich bol v Nitre na Slovensku, ešte som tam nebol pozrieť, a druhý je v nejakom Enschede v Holandsku. Dohromady teda Hornbach momentálne operuje so 169 obchodmi, a z toho 98 je v Nemecku a 71 je v ostatných európskych krajinách. Už sme to spomínali, ale len tak rýchlo to prebehneme, že teda samotný obchod v Nemecku sa zdvihol o 4,4%, a tam vidíme, že už tie nárasty nie sú také radikálne, keďže tam už predsa len tá sieť a infraštruktúra Hornbachu je pomerne stála. Naopak v ostatných európskych krajinách, tam kde je ešte priestor, kde expandovať, tak tam sme mali nárast o nejakých 12%. Klesla nám potom hrubá marža, ale len veľmi jemno, z 35,5% na 34,2%. Je to samozrejme kvôli vyšším nákladom na transport. A selling and store expenses, teda nejaké predajné a úložné náklady, vzrástli o 10%. Samozrejme sú do toho treba zarátať vyššie energie a takisto vyššie náklady na reklamu, keďže v predchádzajúcich rokoch reklamu nerobili kvôli tomu, že tie obchody museli byť zatvorené z dôvodu covidu, tak teraz sú tie náklady na reklamu podstatne vyššie, ako boli v predchádzajúcom období. No a ešte niečo z výkazu cashflow, aby sme vedeli, ako Hornbach narába s peniazmi. Jednu veľmi dôležitú vec som nespomínal a myslím si, že som o tom nehovoril, pretože sám som v tom peniaze investované nemal, ale Hornbach spravil delisting svojej dcerskej spoločnosti. Určite si pamätáte, keď som Hornbach predstavoval, tak som hovoril, že je materská spoločnosť Hornbach Holding, to je to, čo si môžete kúpiť na Tradingu 212, aj keď myslím si, že ste mi niektorí hlásili, že tam sa to už nakúpiť nedá, neviem, dajte mi vedieť, ako je to momentálne, ja tam zatiaľ nakupovať môžem. To, čo oni spravili, je to, že mali teda dcerskú spoločnosť Hornbach Baumarkt, čož boli samotné tie predajné miesta, a tie boli delistované. S tým súvisia samozrejme aj tieto finančné náklady, keďže to delistovali, tak museli vyplatiť akcionárov Baumarktu, na čo išlo 190,6 milióna eur. No a potom ešte vzhľadom na aktíva, tie vidíme, že narástli na 4,5 miliardy eur, čože viac o 4,7%. Najviac k tomu dopomohlo to, že zvýšili svoje pozície v keši, držia tam už 113 miliónov eur, takisto navýšili nejakým spôsobom aj svoje skladové zásoby, hoci nie
nejak výrazne a takisto svoje budovy o 29 miliónov. No, pre Hornbach teda týmto štýlom sa nič nemení. Tieto poklesy, ktoré sme mali možnosť vidieť, sú rozhodne iba dočasné. Vidíme, že ten záujem o produkty Hornbachu a služby Hornbachu sú neustále a dá sa povedať, že rastú. Nevidím absolútne žiaden dôvod, prečo by som prestal nakupovať, respektíve prestal držať spoločnosť Hornbach. Práve naopak, tá cena, ktorá sa práve teraz objavila, je veľmi atraktívna, ale aby som dal rovno nejaký disclaimer, my vieme veľmi dobre, že pravdepodobne vojna na Ukrajine spôsobí to, že Nemecko bude veľmi silno zápasiť s nedostatkom zemného plynu a to môže mať obrovský vplyv aj na spoločnosť Hornbach, pretože ani oni, predpokladám, nekúria drevom, takže nejaké veľké hurá nákupy by som asi nerobil. Veľmi bude kľúčová práve zima, respektíve jeseň roku 2022-2023. To bude obdobie, ktoré si myslím, že bude veľmi rozhodujúce. Takže dá sa očakávať, že v súvislosti s Ukrajinou, respektíve s plynom a celkovo s tou neveľmi šťastnou politikou Nemecka v otázke energii by to mohlo na počas zimy ešte poriadne vyklesať. Ja som tu už balance sheet len preto, aby sme si rýchlo hodili do kalkulačky nejaký výpočet ich čistej hodnoty aktív, aby sme si ukázali, že tá cena, za ktorú sa momentálne predáva Baumarkt, je teda Hornbach, je absolútny bagateľ a že je to na držanie veľmi lacná spoločnosť. Takže keď si pozrieme shareholders equity, to znamená vlastný kapitál spoločnosti, robí nám to 1,8 miliardy, tam si to takto úplne presne odčítame od toho nehmotné aktíva, čož máme iba na úrovni 20,1 milióna, no a vieme, že Hornbach má 16 miliónov akcií, je to niečo, čo si držia veľmi konzervatívne, veľmi neustále, takže vydelíme to 16 a vidíme, že hodnota jednej z akcie spoločnosti Hornbach len z pohľadu čistých aktív je 116 eur. Pri momentálnej cene, kde to máme, je 68 eur, čiže tam máme bez problémov nejakú možnosť 100% nárastu. Plus treba zarátať tie dividendy, ktoré sa navýšili. Momentálne Hornbach vypláca 2,4 eurá za jednu akciu. Čiže moja taktika, vôbec to nemusí byť aj vaša taktika, je nejaké pomalé prikupovanie tejto spoločnosti Hornbach. Určite sa nepúšťajte do veľkých nákupov kvôli tomu, že je tam veľký predpoklad nejakého výraznejšieho pádu práve v zimnom období, podobne ako predpokladám, že bude padať celý nemecký index. A preto zvolte trochu opatrnejší postup. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa a vidíme sa zase pri ďalšom a želám vám veľa investičných úspechov. Ahojte.